MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Dobrý večer, dámy a páni. Som rád, že sme sa zišli v takomto hojnom počte aj na dnešnej demonštrácii, na dnešnom proteste. Na tragédii, ktorá sa nám stala, sa vám pokúsim ozrejmiť fungovanie našich orgánov činných v trestnom konaní po roku 2006. Pretože to má súvis s tým, čo sa deje práve teraz. Som otec študenta Daniela Tupého, ktorého 4. novembra 2006 na Tiešovom nábreží zavraždila skupina neonacistov a skinheadov. Do dnešného dňa nebol za tento čin nikto odsúdený. Možno si položíte otázku, ako je to možné, že za 18 rokov sa prípad neobjasnil. Je to možné, ak má niekto v úvodzovkách záujem páchateľov tzv. Prikryť, pretože v 14-člennej skupine útočníkov boli zrejme viacerí, ktorí nemali byť odhalení. Prvá vyšetrovateľka spolu viac ako 200-členným tímom policajtov za niekoľko týždňov zistila autá, na ktorých prišli a odišli páchatelia, ich poznávacie značky, pohyb páchateľov na základe informácií z mobilov a BTS-iek, ktoré presne mapovali trasu ich pohybu. Bolo vypočutých takmer 300 podozrivých. Potom prišli voľby v roku 2006 a na miesto ministra vnútra nastúpil Robert Kaliňák. Mafia. Krátko na to nám predstavil novú mladú vyšetrovateľku, ktorá vraj má iný pohľad na vedenie vyšetrovania a výsledkom jej činnosti bolo smerovanie vyšetrovania úplne iným smerom, ktorým v podstate zmarila vyšetrovanie. Ani po voľbách v roku 2010 sa na vyšetrovaní nič nezmenilo. Celý prípad bol úspešne nevyšetrený a pokračovalo to až do začiatku minulého roku. Všetci páchatelia skutku, okrem vrahov, majú trestný čin premlčaný, čo bolo evidentne cieľom niekoho v pozadí. Až v minulom roku sa situácia zmenila. Objavil sa svedok, ktorý označil vraha a priznal sa aj k tomu, že nášho syna udrel niekoľkokrát do hlavy kovovým predmetom. Obrátili sme sa na doktora Kvasnicu so žiadosťou o zastupovanie v tomto prípade. On si vyžiadal kópiu celého spisu od novembra 2005 a len potom sme sa začali dozvedať, ako sa dá vyšetrovanie páchateľov zmariť. Druhá vyšetrovateľka absolútne odignorovala takmer vyšetrený prípad a na žiadosť niekoho, koho tak asi, sa zamerala na likvidáciu mafiánskej skupiny tzv. Piťovcov. Na nás pôsobila ako šachová figurka, ktorú niekto posúva po šachovnici. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.